aké si mám urobiť ďalšie videjko? Labubu, labubu, labubu. Keby mi tu niečo chýbalo. Aké mám urobiť ďalšie videjko? Mám urobiť ďalšie videjko. Labu. Labubu. Čau, páni, tady je Temný, ja sa vítam vás v nového videjka. Ako podľa názvu a podľa predložného videjka, alebo hej, viete, že toto je unboxing na Labubu. Budem k tomu skeptický, keď neviete, čo je Labubu, tak si choďte kúknúť video od Clarisy, lebo ja to vysvetliť neviem a nedám ho hore do popisku, bo neviem. Ale skúsim to nejak popísať. Predstavte si, že máte obľúbenú hru Poppy Playtime, milujete ju. Chcete, aby robili hračky, pretože ste fanúšik. A naraz, bum, máte svojho Hagiho Vagiho, Kisimisi. Jak to rýchlo ale vybuchlo, tak to i rýchlo spadlo. Na niečo je v tom tento. Je to trend. Labubu je trend. Môžete vidieť cenovku, ktorú som odtrhol, pretože peňaží. Hej. No a jak vidím, ja si myslím, že to bude Lafufu, pretože podľa týchto znakov, čo sú tu, proste japonské, hej, dúfam, že tam niečo je. Ako každý, nemám nechty, tak urobím toto. Dobre, ale o tom to nejde. Ja budem k tomu skeptický, pretože ja Labubu zo srdca nemám rád. Pretože mi to príde úplne zbytočne, keď vidím všetkých tých ľudí, ako chcú napríklad tohoto Secreta a dostanú napríklad toto tu za cnosti, tak oni proste majú chuť toho Labubu zničiť, podpáliť a tak. Preto nie som fanúšik Labubu, pretože on to rýchlo vyskoklo hore a rýchlo to spadne. Samozrejme. No ale o to tu nie sme, o toho sme, aby sme si to konečne otvorili, ale počkaj, ja tu nemám nožík. Minútku. Tak, som tu spätky, mám svoj obľúbený nožík. Nebloknite ma. Takto, to. Ne! Ja som si zničil krabičku. Zírejte, kamo, ja som si zničil krabičku. No dobré, nerešte, proste som... Ja som si zničil krabičku. Ja reálne plačem pre krabičku, pretože tá krabička má väčšiu cenu než ten samotný Labubu. Ja sa na to nebudem dívať, ale ja tam niečo vidím. Prasa. Shiny. Yes, ono je tam ten shiny popol. Kámo, som zvedavý, koho dostanem, kámo. Keď Labubu nemám rád, to mi príde, že basic. Dobre, ja ho vyťahnem, ja ho nebudem pozerať, takže musím ho robiť. Není tam ešte niečo v krabičke? Ja som si skazil prekvapenie do frasa. Ja už viem, ktorý tam bude. Dúfam, že to tam nebude, lebo keď áno, sa zabijem. Vezmeme nožík. Nechce zničiť Labubu. Tak, tuba, aha. Ono to má tu otvírať. To je nové. Nebudem kúkať. Vy teraz môžete vidieť toho Labubu. A ja sa kúknem. Oh no. A prečo má nakrivo hlavu? Prečo má nakrivo hlavu? Nie je to nejaký skem, nebo? Toto je môj Labubu. Akože chcel som toho lava, alebo všetkých ostatných, ale on. Kámo, asi zmením názor. Ja viem, že ten si... Počkaj, ja teraz odložím Labubu. Možno napíšte mi dolu do komentárov, že či má Labubu otočené toto, ale ja si myslím, že to... Kámo, toľko ceduliek. Tu mi to píše, že je to odtuď. Tu mi to píše, že je to odtuď. Tu mi to píše, že je to odtuď.
A tu na nohou? Hej, napíšte mi dole do komentárov, že či je to Labubu. A prosím vás, má Safra Labubu otočenú hlavu? No? Aj. Dobre. Má Labubu otvorenú hlavu? Otočenú? Hej, akože reálne, krabička. Ináč, ja som si myslel, že tá krabička obsahuje aj, ja vám to ukážem, to sú kartičky. Ko som mohol dostať. Ko som reálne mohol dostať. Hej, mne to príde jak scam. Čistý scam. Pozrite sa. Máme tu jednu. Máme tu tohoto. Myslím, že tento je ten... On je... Toto je Serenity. Jo, toto je Serenity, tento zelený. Tento zelený je tento. A ešte tu mám jedného. Mám jedného. A to je Húpik. To je tento modrý. To je tento krásny modrý. Ale mne furt nepríde. Kámo, napíšte mi do komentárov, že či originál, doslova originál, majú takéto tu popky. A vy to teraz nevidíte, pretože vidíte, majú takéto popky. Ja som si myslel, že akože áno, môže to byť napovedať, že niečo bude medzi nimi, že to bude on nebo on, ale nemyslel som, že až taký rozdiel. Ako ja som nikdy nevidel toho, ktorý, takže pre mňa je väčšia cena mať túto krabičku a tento Shining Popol proste obal. A mi to príde, že oh môj bože, že oh my god, to je príliš cute. Ale dobre, ale kámo, mne už tu vlastne čo tam je? Čo tam je ešte? Prepáčte mi, keď ste nevideli niečo. Toto je ten Labubu. A mne sa, viete čo nepáči? Mne sa páči tá farba všetko, lenže nakrivo hlava, mne sa nepáči tá hlava. Inak je to všetko originálne. Hej, toto si asi odložím. Aj Shining asi vyhodím a tento Labubu. Príde mi to dobrý Labubu. Tento Labubu je taký, no, ako je to plišek, ono to ani nie je Labubu, ono je to spíš Lafufu. Vieš čo ma mrzí, že má otočenú hlavu? Vy, ktorí predávate Lafufu či Labubu, či čo to je, opravte prosím im hlavu. Nevyzerá to kot cool. No a to boli moje názory. Temný jazdec sa s vami lúči. Ahoj, ináč, iba dotaz. Tento istý Labubu má moja segra, jo? Takže a je to Lafufu, nie Labubu. Ale ja som si teraz všimol, že ona je to úplne zošilené. To je hnuska. Dobre, temný jazdec sa s vami lúči. Čus! Dajte like, pánovi, inak vás zožerem. Okamžite! Ja vás vidím. Dobre, dajte like, odber a zvoneček a temný jazdec sa s vami lúči. Čus.